Pred životom, mŕtva Zem. Asi pred 4,5 miliardami rokov bola Zem len horúca, skalnatá guľa. Neskôr sa ochladila, vznikli oceány a v nich sa miešali voda, oxid uhličitý, dusík, metán, amoniak, síra, železo a iné minerály. Tento prvotný koktail sa nazýva praoceán alebo prvotná polievka. Energia z bleskov a slnka. Vtedy boli časté blesky, výboje, vulkanická aktivita a UV žiarenie. Tieto zdroje energie začali spájať jednoduché chemikálie, ich zlúčenín. V 50. rokoch 20. storočia to dokázal experiment Millera a Urreya, keď pustili elektrické výboje cez plyny, ktoré napodobňovali atmosféru pkej Zeme, vznikli aminokyseliny, základné stavebné kamene života. RNA svet, predchodca DNA. Jedna z najvážnejších teórií sa volá RNA World Hypothesis. Pred DNA a proteínmi existovali len molekuly RNA, ktoré vedeli ukladať informácie a sami sa kopírovať, samoreplikovať. Inými slovami, RNA bola prvý samoreprodukujúci sa systém, niečo ako prvý chemoživočíchovia. RNA teda mohla byť prvým kódom života a DNA s bielkovinami vznikli neskôr ako jej vylepšenie. DNA je stabilnejší úložný systém informácií a proteíny špecializované, nástroje, ktoré RNA prestala sama vyrábať. Ako vznikol genetický kód? DNA používa 4 písmená A, T, C, G, kombinácie, ktoré tvoria slová, tripletové kódy, pre 20 aminokyselín. To, že tento kód funguje rovnako u všetkých živých tvorov, naznačuje, že vznikol len raz, na začiatku života, a všetko živého po miliardy rokov zdedilo. Ako presne sa prepojila chemická štruktúra RNA DNA s významom, písmen, kódovaním aminokyselín, to je stále záhadou, ako by z chaosu náhodou vznikol jazyk s gramatikou, logikou a pamäťou. Samoorganizácia a výber. V prostredí bohatom na organické molekuly sa niektoré štruktúry dokázali sami kopírovať lepšie než iné. Príroda tak vyberala tie, ktoré boli stabilnejšie a presnejšie, čo bola prvotná forma evolúcie ešte pred existenciou buniek. Z tohto procesu mohli vzniknúť prvé bunkové obaly, lipidové membrány, ktoré chránili RNA a DNA vo vnútri. Tak sa zrodil prvý jednoduchý organizmus, možno niečo medzi vírusom a baktériou. Filozofický pohľad, prečo vôbec kód? Veda dokáže popísať, ako sa to mohlo stať, ale nie prečo sa to vôbec stalo. DNA je jazyk, s písmenami, syntaxou, logikou a schopnosťou prenášať informáciu. A jazyk zmysluplný nevzniká len chemicky. Preto mnoho vedcov hovorí o informačnom princípe, ktorý presahuje čisto hmotné procesy. Niektorí to nazývajú inteligentný dizajn, iný božský poriadok, ďalší logika vesmíru, ktorá smeruje od chaosu k štruktúre. Keď sa vrátime ešte pred DNA, RNA, bunky aj pred vesmír samotný, prídeme k bodu, kde nebolo nič, žiadna hmota, žiadny čas, žiadny priestor. A zrazu vznikol celý vesmír. Lenže čo buchlo, keď nič nebolo? Čo veda volá veľký tresk. Nebol to výbuch v priestore, ale vznik samotného priestoru, času a energie. Predtým neexistovalo, kde, ani, kedy. Podľa kozmológie sa asi pred 13,8 miliardami rokov z bodu s nekonečne hustou energiou, singularita, začal rozpínať priestor. Všetka hmota, energia, priestor aj čas sa zrodili naraz. Big Bang teda nebol výbuch vo vesmíre, ale vznik vesmíru samotného. Z energie vznikla hmota. Einsteinov vzorec E rovno mc na druhú hovorí, že energia a hmota sú zameniteľné. Pri veľkom tresku vzniklo obrovské množstvo energie, z ktorej sa po zlomku sekundy začali formovať častice, kvarky, leptóny, fotóny, ktoré sa spájali do protónov a neutrónov.
Po 3 minútach vznikli atómové jadrá, vodík, hélium, po 380 000 rokoch atómové obaly a svetlo. O stovky miliónov rokov neskôr vznikli hviezdy, galaxie a planéty. Z hviezdnych procesov vznikli ťažšie prvky, uhlík, kyslík, dusík, železo, teda aj materiál, z ktorého je ľudské telo. Všetky atómy v nás boli kedysi v srdci hviezdy, sme doslova hviezdny prach, ktorý si uvedomil sám seba. Čo bolo predtým? Tu sa veda dostáva na hranicu, kde rovnice prestávajú platiť. Pred treskom neexistoval čas, takže otázka, čo bolo predtým, stráca zmysel. Niektoré teórie hovoria o kvantových fluktuáciách, multivesmíre alebo cyklickom vesmíre, ktorý sa neustále rozpína a zaniká. Nikto však nevie, prečo sa to stalo, lenže sa to stalo a že všetko, čo vidíme, je stále rozpínaním tej pôvodnej energie. Duchovný a filozofický pohľad. Otázka znie, prečo z ničoho vzniklo niečo? Prečo existuje existencia? Rôzne kultúry to nazývajú rôzne, Boh, stvoriteľ, prvotné slovo, vedomé vedomie, zdroj, bytie. V kresťanstve, na počiatku bolo slovo a slovo bolo Boh, v buddhizme, z prázdnoty sa zrodilo všetko, čo sa javí. V kvantovej fyzike, nič, nie je naozaj nič, je to kvantové pole plné potenciálu byť všetkým. Z ničoho vzniklo všetko, pretože v tom nič bola možnosť, idea bytia, iskra vedomia. A tá sa prejavila ako svetlo, pohyb a život.